Čus bus autobus. Dnes si povieme niečo o SEO. SEO je skrátka optimalizácie pre vyhľadávače. Jednoducho povedané, SEO pomáha zvýšiť viditeľnosť vašej web stránky a tým aj vašej značky prostredníctvom vyhľadávačov, keď potenciálni klienti hľadajú kľúčové slová súvisiace s vašou firmou. Ale čo je to vlastne SEO? Ako aj všetko iné, SEO sa skladá z menších častí, ktoré sa pri efektívnom riadení stajú niečím väčším, ako je súčet ich častí. Povedzme si niečo o 4 hlavných zložkách. Poprvé, technické SEO. Dôležitosť technického SEO nie je možno podceňovať. Technické SEO umožňuje vyhľadávačom zapojiť sa do stránky a identifikovať kľúčové slová a frázy, ktoré klienti používajú pri svojich vyhľadávaniach. Väčšina systémov na správu obsahu už automatizuje technické SEO. Po druhé, off-page SEO. Off-page SEO zahrňa vedenie návštevnosti z iných stránok na vašu web stránku. Niektoré súčasti off-page SEO zahrňajú vytváranie relevantných odkazov z iných stránok, zvyšovanie povedomia o sociálnych médiách a blogovanie, ktoré pomáhajú kultivovať viditeľnosť mimo stránky, ktorá prináša väčšiu návštevnosť vašej stránky. On-page SEO, po tretie, keď máte zavedené technické SEO a vaše off-page SEO privádza klientov, teraz je čas zvážiť komponenty SEO na stránke. Dobre postavená a výborne napísaná webová stránka by mala byť pre potenciálnych klientov zlatým hrncom na konci dúhy hľadania. Optimalizácia stratégie kľúčových slov pre metatagy a ďalšie komponenty webu, ako sú obrázky, pomôže zákazníkom zostať na webe dlhšie a súčasne s pozitívnejším zážitkom. Ľahká dostupnosť web stránky a špecifickosť sú rozhodujúce pri rozhodovaní o tom, ako najlepšie vybudovať SEO na web stránke. Ako zlepšiť SEO na stránke? Poznáte svoje publikum? Je dôležité vedieť, kto je vaše publikum a ako komunikuje. Je to veľmi kľúčové pre efektívne SEO. Čím viac budete vedieť o svojom publiku, tým efektívnejšia bude vaša stránka. Zahrňte kľúčové hľadané výrazy do názvov podstránok. 38% online nakupujúcich opúšťa webovú stránku, ak považujú dizajn za neatraktívny, preto je veľmi dôležité mať vyriešený dizajn na stránke. Vytvorte pre používateľa príjemný zážitok, buďte prístupní. No a po štvrté, obsah. Obsah, niektorí hovoria, že obsah je král. Na konci dňa sa na vašej webovej stránke nachádza iba váš produkt, vytváranie čistého, efektívneho obsahu, ktorý ešte viac posilní vaše SEO, zabezpečí, že sa klient dostane presne na miesto, ktoré hľadal. Zistite, prečo práve vás potrebuje klient v porovnaní s inými firmami, ktoré ponúkajú rovnaký produkt alebo službu. Stanovte si, čo vás robí odborníkom, ukážte vaše skúsenosti a znalosti.